Zdravím všetkých, ja som Klea, pokračujeme dnes vo Wolfensteinovi, budeme ničiť nacistov. Minule som trošku zabludil, skončili sme tu. Ja som zistil, že sa mám vrátiť späť. Mám sa vrátiť späť, lebo som to trošku dondiačil a trošku som to posral, takže... budem sa plaviť týmto smradavým podchodom naspäť. Tam bol iba ten perk, respektíve tam neviem teraz momentálne, čo to bolo. Nejaký bonus a pôjdeme tuto doľava. Poď. Wohou, áno, presne sem. Ale ja si tam s tou loďkou nevejdem, tak bohužiaľ. Musíme tam vyskočiť, op! Joj, to bolo husté. Dobre, trskám. Vyzerá, že pôjdeme asi nahor. Ale prečo tu je tá voda? Poďme, skočme tam. Je to asi hlboké, že? Mohlo by tu aj niečo byť, nejaký bonus. Tu je nejaká škatula. Ale hovno, my sme niečo objavili, tak to je super, dávaj. Je to možné, že ma to takto ďaleko dáva? No super. Že by bouchačky? Áno, bouchačky. Oh, hilt upgrade, OK, paradička, takže... To som nečakal. Momentík, trošku som zabludil v tej vode, sa trošku človek nedá vyznať. No, ježiš, to je hlboká voda. Skoro som sa tu dosral, momentík, takže sem. Môžeme ísť dvoma smermi, aha, tá ďal nemôžem ísť, tak bohužiaľ, musíme ísť tamto. Ja. Ale budeme pokračovať v zabíjaní nacistov. Na to sa teším. Poďme hore. Momentíček, máme bouchačku. Máme tlmič? Dáme si tlmič pre istotu, keby sme náhodou niekoho zobudili. Nejakého spiaceho skopčáka. Wow. To nič. Momentík. Tamto je niečo, dá sa tam vôbec dostať? Mohlo by sa tam dostať nejak z boku. My to asi zatopíme, alebo niečo také, aby sme sa tam vôbec mohli dostať. Takže ja sa na to pozriem. No pardon, a keď to vypnem? Ešte? Zatopme to trošku viac. Dobre, pozrieme sa, či sa tam dá už dostať. Ešte trochu. No ja si myslím, že to bude stačiť. No, je to pod vodou. Woo! No, doplaveme tam, dúfam. Vezmeme si ten, neviem čo to momentálne je. Je tu niečo. Je to armor, áno, 100 armoru, paradička. Tak to som nečakal. Ale trošku som to poslal, pretože som sa... Zatopila, teraz musím zase vyplávať návrh. Dobre, a budeme pokračovať. Vieš, ja som si tu aj schodíky zatopil, všetko som si zatopil, ja som debil. Čvachtam sa vo vodičke, nevidím si nohy. Trošku je tu zatopené, nevadí. Budem mať mokré členky, nevadí, dobre. Poďme, zatopme to všetko. Dobre. Uvidíme, koľko sa to dá... Á, to je maximum? Wow, super. Momentík, tu som ešte nebol, že? Ale mohli by sme sa tam nejak dostať. Tam bude určite niečo, poďme ešte tam. No dúfam, že sa tam dostanem, lebo keď sa tam nedoplavím, tak budem pekne nasranej. No prísam ti Bohu, že nie. Tak to ma nasralo riadne. Tak ja sa tu húkam, jak somár. Ale pravdepodobne pôjdeme až hentam. Tak si myslím, že to je tam, kde si myslím, že to je. Áno, je to tam. Dobre, takže my pôjdeme sem, bohužiaľ. Že my sme si mohli zobrať tú našu loď. Ja som dement proste, úplne som dement. Nevadí. OK, come on, poď k tátovi lodička. No, s ňou to ide trošku lepšie ako normálne. Oh. Dobre, tu by teoreticky mohlo niečo byť. Je tu leda nasrané, dobre. Poď hore. Už sme v vodorovnej polohe. Dobre, takže tam sa s nedostaneme. Dobre. A ja si tu loď väčšine zaparkujem nejak tak chujovo, že nemôžem potom kolo nej prejsť. Som nasraný, dobre. Teraz už konečne môžem kolo nej prejsť. Není tam nič? Pozrieme sa, nič. Dobre, plávať vieme. Hop. Ježiš. Dobre, super. Reach the platform. OK. Nevidím tu nič. Evidentne budeme sa skočiť dolu. Do týchto sračiek. Kanalizačných.
O, mina. Á, takže my ju budeme musieť odpaliť. Ešte nedosiahne. Juhu, juhu. Tamto je ďalšia. A ju to unáša tamto. Momentik, momentik, momentik. Pomaly, pomaly. Mrt. Tak to bolo husté. To bolo husté. Už ju to odplavuje. No, ono je odplavila. Ha. Tak to je paradička. Ja som zvedel, čo sa stane s tou minou. Ježiš, ak ma to ťaha, ten prúd je brutálne silný. Tu minu to plaví tamto, kde si do prdele, do prdele. Ježiš, to je halus. Už vidím, jak exploduje. Čo sa stane? Mrt, dobre, super. Ah, takže vyhodili sme niečo do luftu. Ale tu není nič, nič. Takže musíme ísť ďalej. Op. Ježiš. Prečo nemôžem plávať normálne po vode a musím ísť stať ďalto po týchto sračkách? Topiť sa v kanáloch. Oh, takže pravdepodobne tam niečo bude, keďže sme dve miny odpalili. To bude zaujímavé. To asi nie je nič. Môžeme to tu prezrieť. Nevyzerá, že by tu niečo bolo. Počkať. A prečo ja chodím ako... Vemeno, preboha, preboha. To je demencia, to je proste demencia, čo vám poviem. Nie je tu nič, dobre. Nám to ma to odplavuje. Tu sú nejaké všelijaké rastlinky. Momentik, tam by mohlo niečo byť. Neviem, či mám ísť taďal, alebo poďme najprv taďal to. Tam ma to odplavuje, tak poďme tam. Idem tam, nebudem sa tu teperiť ako... A nakoniec zistím, že tu není nič. A poviem tu úplne zbytočné, klasika, klasika. No poď, poď. Ježiš, ty si pomalý Blaskovič. Si robíš zo mňa dneska srandu asi, dobre. A pod vodou mu to ide rýchlejšie, tak to je super. Tu by mohlo niečo byť. A zasmiem sa, keď tu nič nebude. Asi ma porazí. Prisám ti Bohu. Moment. A nie, niečo tu bude. Uhu. Ja. Ja. Aha. Tu je kisika kanál. To je voda. Teoreticky sme sa mohli dostať aj sem, ale čo tam bude? Otázka, či tam skočiť alebo nie. Tu. Aha, už sa mi to uložilo. Ale nevadí, môžeme sa teoreticky ešte vrátiť, dúfam. Teda dúfam, ja tam skočím. Poďme tam skočiť. Inak by to tu asi presrandu kráľikov nebolo. Ježiš, ja som skočil niekde dolu. Aha, takže nie, takže to bolo drb. Dobre, nevadí, nevadí, dobre. Stávaj sa aj horšie, to som nečakal, že sa tam môžem zabiť. To je čistý omrt, dobre, takže pôjdeme taďalto. Je tu nejaké bouchačky alebo niečo takového? Nič tu není, nič tu není. Nejaké zasrané bedne. Nič. Dobre, je tu nejaký výťah. Wow, nejaký vysoký. Oh. Ježiš, to bolo... Ono mi to vybilo moju bouchačku. Tak to je pruser. Elevát. Ho. Nabí si to. Dobre, máme nabito. Máme tu ďalšiu bouchačku. Vyzerá to na nejaký generátor. Dobre, takže budeme sedieť potichu, potichučku. Budeme musieť všetkých pomaly potichučku odstraniť. Na to si budeme si dávať sakra bacha. Fuck, už to vidím, ako tu skápem. Moment, tam je nejaký nemecký nacistický vojak. Nacistický generál. Počkať. O, tam je ďalší. Ju, spadol dole. O, aj ten spadol dole. Dobre. Daj. Ježiš, to nie. Poďme pomalinky. Pomalinky, lebo ich je tu trošku viac. To už začína smrdeť pruserom. Aj ten spadol dole. Zajímavé. Oni padajú dole. Ja.
Ešte by to mohlo byť niekde, tu sú, oni sú nebezpeční, tí chlapci. Nebezpeční sú tí chlapci. Nemeckí. Ah, psiček je dole, super. Nábojky. Tamto je nemecký, tam je ďalší Nemec, tam je ďalší Skopčak. Jo, tesne. Jo. Ďalší Nemec je dole. Tam je pačka, takže hento budeme musieť otvoriť, hej? Nikde nikto? Nikto. Vyzerá, že budeme musieť ukradnúť asi ten vlak. Momentik, ja si to ešte pomaly prezrem. Smrdí to tu Nemcami. Tonu Nemcami to tu smrdí. Oh, asi nič. Tak to je super. No. Tu je niečo? To sa mi zdalo. Dobre. Idem otvoriť tú bedničku konečne. Momentik. Ja si dobijem zbraň. Trošku sme si ju minuli. A wo ho. Nikto tu není. Kurva! Tak to je pruser. To je pruser. Tam je nejaký nemecký zmrt. Oh! Tak to je hustý chlapec. Normálne som si na ňom vybil laser. Úplne že laser som si na ňom vybil. Ho. Oho. Ježiš. Nikto? Dobre. A zase som si ju vybil. Nabíjaj. Musíme toho Nemca dať dole. V tom skafandru. Ježiš, to bude komédia. Iha. Momentiček. On sa uškvaril, chlapec. Ty si sa uškvaril, tak to je super. Ho. Otvor tie dvere. Tak, paradička. Dobre, super, zober tú bochačku. Momentik, nebudem si míňať túto bochačku, tá sa mi ešte možno zíde. Moment, ja to nechcem. Tak, toto urobíme to trošku inak. A nie, tak to tiež nie, tak toto urobme. Tak, tam máme potravinovú pomoc. Dobre, tu si necháme na potom, momentik, aby sme tu na niekoho nenatrafili. Takže ja si zoberiem túto bouchačku, vyhodíme ju do prdele. Jo. Sapák, áno, nábojničky. Granáty, do prdele, tak tie granáty sa nám zidú. To smrdí nejakým pruserom. Armor, stovka, parada. Wow! Iha! Tak, momentik. Nikde nikoho? Ne, nikoho, tak to je super. Nevidím tu nikoho vôbec. Náboje. Du. A tú zbraň som si teoreticky mohol zobrať. Momentik, ja sa pozriem ešte, čo je tu. Shotgun, áno, shotgun, super, takže shotgun. Nikde nikto? To smrdí totálne pruserom. Fuj. A hen tam nejakú pačku zmačknem a na mňa tu vybehne 30 Nemcov, ne? Nie je tu nejaká nabíjačka? Jo. Nie je tu žiadna nabíjačka. Sú tu len náboje. Ďalšie náboje. Lekarničku si nejdem dávať ešte. Čo tu ešte? Nejaké tlačítko? Nikde nikto? To je... Kurva Nemci! Oho, no mi to došlo! Tak to je trošku pruser. Budeme potrebovať nejaký väčší kaliber, dobre. Dobre, takže tady budeme musieť prebehnúť. Prebehneme! Okej, super, to bolo tesné. No, vylikvidujeme Nemcov. Nikde nikto, dobre.
To je super, to je super. No ale toto som nechcel, ja som si chcel dobiť tú svoju bouchačku. Hehehehe, moment, ja si zeberiem radšej ten kanón. Ah, tak, to sa mi ľúbi. Aj keď má malo nábojov, ale tak budeme musieť s kopčákov dať dole. Kurva! Tak to je trošku pruser. To je trošku pruser. Kurva, tak ten je hustý. Tak to, do toho sme napraskali neviem koľko a furt... O, tak tých tu je jak hadov. Ohohohoho, tak tam je ďalší. Ty vole, tak tam je ďalší. Tak toto bude ešte sakra zaujímavé. Tak odtiaľ to, jak sa dostanem, momentík, dúfam, že to je niekde nabíjačka na ten laser. Ten laser by sa mi teda fakt šikol, pozrieme sa rýchlo. Nevyzerá to nikde, že by tu bola nabíjačka na ten laser. Kurva, ty po mne sypu, není tu nikde nabíjačka, tak to je pruser. Nabíjačky boli len tam dole, som videl. Kurva. Dobre. Prebíjaj. Tu. Á, to je pruser. Je dole. Je dole, taktiež je dole. Ho. No. Takže tých by sme mali z krku. Nábojničky? To brokada by sa skôr zišla asi na tých maníkov, že jo? Ty vole, dvojita. A to je kanón? To je nejaký kanón. Tak to bude komédia. Tak poďme si to užiť! Moment, taďal to nie? Dobre, poďme druhou stranu. Toto by sa mi zišlo, ale nemám náboje do toho. Hoho, my sme tu trošku polikvidovali. Kurva, tam je nejaký zmrt, mamrt. To je v prdeli. Ako sa mu schováme? Tamto je ďalšia bouchačka, tam by sme to mohli proti nemu použiť. Čo do prdele si povedal? O, je dole. A tamto je ten mamrt. Teoreticky by sme mohli trošku poutekať. Zoberieme si tú bouchačku veľkú. Ukradneme mu ju. Áno, toto dielo. Tak, rozmrdali sme ho. Rozmrdali. On sype cesto? To čo je? Nejaký bug, ne? Kurva, tam sú dva. Tak to je bruzer. O mamma mia. Som mŕtvý. Je dole, super. Juhu, podarilo sa nám to, takže konečne zdrávame s našim vlakom. Nemci sú prdeli. Takže pokračujeme ďalej. I have a friendly face. Delivers to the Nebeliat. Alles in Ordnung, Horst? Du, nimm nicht so viele Kissen, sonst merken die, dass etwas nicht stimmt. Ja. They supply the torpedoes to all the Nazi U-boats in Europe. You will hide in the torpedo. Horst will slip it back in domain supply. And you will wake up on a U-boat for breakfast time. Once we have a U-boat, we take it to Seth's secret safekeep, yeah? And sailors, get in the way. Bang bang's all the pup. Come on, man. I'll fuck the pig, you just hold the ears. Okay, career Johnny. Get in the torpedo. Once you board the U-boat, patch this thing into the communication room and raise the antenna buoy. We need radio contact. Okay.
dreams seem to fade. Too far out of reach. For now, I just miss the light. No. Dobre, takže pokračovať budeme v ďalšom dieli. Majte sa krásne a vidíme sa na budúce. Majte sa.